V sobotu 8. marca sa v telocvični vo Vyšnom Keľčove stretli strelci všetkých vekových kategórií na 13. ročníku súťaže v streľbe zo vzduchovky. Organizátormi súťaže boli už tradične občianske združenie Voľný čas a dobrovoľný hasičský zbor Horný Keľčov. Aj keď v túto sobotu prebiehali v našej obci dve podujatia športového charakteru, prišlo si strelecké schopnosti porovnať celkom 31 súťažiacich, ktorí boli po prezentácii rozdelení do 6 vekových kategórií. Žiaci a žiačky súťažili v streľbe na kruhový terč v ľahu, kategórie juniori, juniorky a ženy v ľahu na kruhový terč a redukovaný terč jelenia. Mužské kategórie mali disciplíny náročnejšie. V ľahu na kruhový terč a v stoji na redukovaný terč jelenia. A tu sú víťazi jednotlivých kategórií. Usporiadatelia nezabudli ani na Medzinárodný deň žien a každej účastníčke súťaže bez ohľadu na vek venovali sladkú odmenu. Občerstvenie počas súťaže zabezpečili členovia dobrovoľného hasičského zboru a tak sa súťažiaci, ale aj diváci mohli občerstviť nielen v bufete, ale aj výborným kotlíkovým gulášom z diviny.